Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí závodník, který prožil vele úspěšných 8 dní. Matěj, pochlup se. Dobrý den, pozdravím všetkých poslucháčov Islabs, aj všetkých, čo pozerajú toto video. Tak čo dodať, tak minulý týždeň sa mi podarilo spolu s mojim trénerom dosiahnuť aj tento týždeň vlastne úspechy, ktoré sme plánovali. A plánovali sme ich za zámerom, aby som sa kvalifikoval vlastne na majstrovstvá Európy do Santa Susany, ktoré sú od 2. mája. A vyhral som minulý týždeň Liptov Cup v kategórii do 85 kg a kategóriu klasická kulturistika Open. Tento týždeň na majstrovstvách Slovenska som vyhral kategóriu klasická kulturistika do 180 cm a v kategórii váhová kulturistika do 90 kg som bol druhý. Jak si spokojený s těmi 4 medailemi? Je to lepší, než si očekával, nebo je to horší, protože tam je to stříbro? Vôbec to nie je horšie, pretože to druhé miesto prakticky, niže by som si prial, ale prajem to Jakubovi Vilímkovi, ktorý je môj veľmi dobrý kamarát. Týmto ho pozdravujem, ahoj Kubko. A minulý týždeň som ho ja porazil v kategórii do 85 kg a tento týždeň mi to vrátil, takže sme 1-1 a sme maximálne spokojní. Je možnosť, že proti sobě nastoupíte na Európie v klasice? Viete čo, toto všetko sa rozhodne vlastne na komisii, ktorá má zasadnúť a ktorá vlastne posunie pretekárov, že ktorí pôjdu vlastne na Európu. Spravili sme obidvaja maximum a zvyšok už nie je na nás. Ste si opravdu veľmi blízci tým, jak dobří ste na prknech. Jakub má ambici vyhrát medaily. Jaká by byla tvoje? Ja takisto, nebudem sa tajiť a robím preto všetko. Takisto celý tým reprezentačný robíme všetko preto, aby sme mohli na majstrovstvách Európy, až sa nám podarí kvalifikovať, dosiahnuť čo najlepšie úspechy pre Slovenskú republiku. Ty si proto, aby si se tady předvedl tak, jak ses předvedl, obětoval jeden rok, respektive 2 roky. Popiš mi to období, kdy si musel nabalovat ty další svaly. Jak těžké bylo připravit se na tu soutěž v roce 2018, potom jak parádně se vypadal v roce 2016? Víte čo, moja příprava prakticky začala objemovou přípravou, keď to tak môžem nazvať, ale nesnažil som sa ísť nejako horibilne do nejakej vysokej hmotnosti, čo sa týka telesnej hmotnosti. Išlo to maximálne na 91 kg, 92 a snažili sme sa s trénerom Rolandom Brosmanom udržať hlavne kvalitu, už aj v objemovej fáze. Od augusta sme začali, držali sme kvalitnú stravu, čo je myslím si, že vidieť aj v diete, keďže som nerobil ani minútu kardio. A držal som aj vysoké sacharidy v diete, aj držím, niečo okolo 200 gramov. A ja som maximálne spokojný s tým, aj s našou spoluprácou. A čo sa týka diety, tak je všetko úplne inak ako v roku 2016. Je to taký moderný štýl, kde aj závery prípravy sú o tom, že nie sušiť sa, ničiť sa, nepiť vodu, ale práve naopak solíme, jeme meso, rýžu, pijeme ešte v deň súťaže a vrcholná forma je vlastne vrchol mojej sezóny, by mal byť na Európe a tam by to malo vyzerať tak, ako si predstavujeme, kde to aj časujeme. Toto boli také dve súťaže, kde bol zámer kvalifikovať sa a uvidíme, ako to bude vyzerať na Európe, tam by to malo byť, ale viete, tam by to malo byť 100%. Ten opravdu tvrdý režim, který držíš od loňského augusta, je to tak? No tak 100% som ho nedržal od augusta, ale snažil som sa aspoň na tých 80-90% poctivo všetko robiť a dietu držím prakticky 8, maximálne 8 týždňov teraz. Dokážeš si niekdy od kulturistiky dát pauzu, nebo aspoň od stravy? Viete čo, ja súťažím vlastne od roku 2012, ja som nikdy nebol mimo top trojky, som súťažil medzi naturálmi. Tam som povyhrával tiež veľa vecí, ako je Slovensko, Európa juniorská, druhý som bol na svete medzi mužmi. A čo by som dodal ešte? Tak robíme proste všetko a uvidí sa každý jeden
voda, článok zapadá do seba. Ja som nesmierne rád, že pri mne stoja ľudia, ktorí stoja. Za to ďakujem aj všetkým, čo mi pomáhajú v príprave, mojej rodine, môjmu sponzorovi. Môžeme mať? Môjmu sponzorovi Size & Symmetry, taktiež firme Sonne Crystal, Ferovi Rizoňovi, mestu Poltár, kde konečne môžem donášať dobré úspechy. Tvoje stahování do klasické kulturistiky je hodně náročné, musíš dávat dolů kila, ale kulturistika je o tom, že kulturista se má zlepšovat, to znamená nabírat kila, zkvalitňovat. Už víš, jak se rozhodneš do budoucna? Viete čo, všetko sa rozhodne po Európe, lebo to je tá priorita, ale myslím si, že ja nechám tam ešte tie otázniky, radšej, lebo nechcem povedať, že ideme meniť kategóriu a nechcem potom spraviť niečo, že nezmením kategóriu. Tak radšej ešte to nechám v otáznikoch, aj keď som musel zhadzovať, ale uvidíme, uvidíme. Matej, máš parádní formu, máš 3 týdny do Evropy, pokud pojedeš. Jak tu formu dokážeš ještě vylepšit? Co musíš udělat? V prvom rade by som nechcel ochorieť, čo je najhoršia vec pre kulturistu. Aj tento týždeň som sa trápil, čo sa týka hrdla a dýchacích ciest. Takže to je priorita, udržať sa zdravý a všetko poctivo odmakať. A už tá forma musí byť top. Ďakujem za rozhovor, ať sa daří. A ja ďakujem veľmi pekne celému Izlat týmu a pozdravujem všetkých fanúšikov.